Počúvate podcast spoločenstva Martindom s názvom Očakávanie Ducha Svätého. Mário Tomášik nás sprevádza prípravou na blížiace sa Turíce. Otvorme si srdcia pre pôsobenie Božieho Ducha. Tak vás vítam pri našom ďalšom podcaste. Tomu som dal názov, že Turíce sú nová šanca od Boha. Máme 4 dní do naplnenia 50-tnice Turíc, sviatku, ktorý bol v Božom srdci a Boh ho dlho pripravoval, ako sme si hovorili naposledy. A kľúčovým slovom zo včerajšieho podcastu bolo to, že máme nielen dar, ktorým je písmo, ale máme aj samotného darcu, ktorým je Duch Svätý a ktorý vstupuje do nás, žije v nás a prebýva v nás a prináša takto celú Božiu prítomnosť. Dnes by som chcel hovoriť trošku o tom, ako Boh uzavrel zmluvu s Mojžišom a čo z toho vyplývalo a ako sa to podobá na to, čo sa udialo s novou zmluvou. Vieme, že Mojžiš uzatvára zmluvu s celým Izraelom ako zástupca pred Bohom a čítame o tom v Exodus 24. Potom o tom čítame aj v ďalších kapitolách znova, ale toto je taká kľúčová pasáž. Potom Mojžiš prišiel a rozpovedal ľudu všetky Pánove slova, totiž všetky ustanovenia a všetok ľud jednohlasne odvetil, všetko, čo hovorí Pán, splníme. Potom Mojžiš všetky slova Pánove zapísal a keď ráno vstal, postavil pred vrcholom oltár a 12 pamätníkov podľa 12 kmeňov Izraela. Na to dal izraelským mládencom rozkaz, aby pripravili pre Pána zápalnú obetu a na pokojnú obetu zabili bíčky. Tu vzal Mojžiš polovicu krvi a nalial ju do obetnej misky a druhú polovicu vylial na oltár, ako Pánovi. A Mojžiš vzal knihu zmluvy a čítal ju nahlas ľudu a oni pritom vraveli, všetko, čo hovorí Pán, splníme a zachováme. Čiže ešte priduplovali tak oproti včerajšku. Všetko, čo hovoril Pán, splníme a zachováme. Tu Mojžiš vzal krv z tej misky, pokropil ňou ľud a povedal, hľa, toto je krv zmluvy, ktorú Pán uzavrel s vami na základe všetkých týchto slov. Toto bude také dôležité, že Pán uzatvára zmluvu na základe slov, ktoré boli povedané a ľud sa k tomu mohol vyjadriť a povedať, že to splníme. Podľa Exodus 24 po uzatvorení zmluvy Pán hovorí Mojžišovi, vystúpil k nemu na vrch. A že dostane kamenné tabule, ktoré Pán Boh napísal. Je také zaujímavé, že Mojžiš čakal 6 dní na tom vrchu, kým sa dostal k Pánovi, pretože celý vrch bol 6 dní zahalený v Božej sláve. Božia sláva je tiež niečo, o čom budeme sa snažiť ešte hovoriť v ďalších podcastoch, ale 6 dní je celý vrchol zahalený Božou slávou. Až na 7. deň, čo je vlastne deň sabatu, a to je len taká malá vsúvka, ale veľmi dôležitá, Mojžiš môže vojsť do Pánovej prítomnosti a tak aj robí. Zostáva tam 40 dní a 40 nocí. A Pán k nemu hovorí o arche, o stánku stretávania, o obetách, o oltári, o kňazstve. Vlastne uzavreli zmluvu a teraz mu ako keby vysvetľuje všetky ďalšie veci k tomu. Takže dohromady to bolo 47 dní, kedy je Mojžiš preč z tábora a je na vrchu Sinaj. Potom mu ale zrazu Boh povie, že musí sa vrátiť, pretože v tábore sa deje niečo zlé. A Exodus 32 hovorí, potom sa Mojžiš vrátil, zostúpil z vrchu a v rukách mal 2 tabule zákona, ktoré boli popísané na oboch stranách. Boli popísané z jednej aj z druhej strany. To ukazuje na to, že Boh naozaj chcel odovzdať Mojžišovi všetko, že popísal tie tabule aj z jednej, aj z druhej strany, aby tam mal všetko, že taká plnosť toho, čo Boh chce hovoriť človeku. Tabule boli Božím dielom a písmo bolo Božím písmom vyritým na tabuliach, zdôrazňuje Biblia. Keď sa Mojžiš blížil k táboru a zbadal zlaté tela a tance, pochytil ho hnev, ako hovorí písmo. Odhodil tie tabule z rúk a roztrieskal ich na úpäti vrchu. Ja by som to asi neurobil. Tabule, do ktorých osobne Boh vril svoje posolstvo. Ale Mojžiš bol tak zasiahnutý v srdci a tak rozhodený tým, čo urobili, že proste roztrieskal tie tabule. A vieme, že Mojžiš tam potom robil poriadok a vieme aj to, že potom Mojžiš vydal povel, aby tí, ktorí sa zúčastnili na tých obetách a pri tom zlatom telati, aby boli zabití. A podujali sa to urobiť Leviti, ktorí v ten deň zabili 3000 mužov.
Ten počet je veľmi zaujímavý a dôležitý pre nás, lebo neskôr sa dostaneme k tomu, že na Turíce sa obrátilo 3000 duší, čo je taká symbolika toho, že niekde zákon zabíja a niekde milosť prináša život. My vieme, že potom, hlavne na príhovoru Mojžiša, dáva Boh Izraelitom druhú šancu. Hovorí im, že najskôr ich chce opustiť a nechať tak, ale potom im dáva druhú šancu. A Mojžiš má znova vystúpiť na vrch a teraz má doniesť kamenné tabule sám, nepopísané, ale nachystané pre Pána. A to aj robí, donesie tabule a ide do Božej prítomnosti. Zasa je tam 40 dní a 40 nocí. A písmo Exodus 34:29 hovorí, že a sám Pán napísal na tieto kamene príkazy zmluvy 10 prikázaní. Preto už vlastne teraz, keď zobrazujeme tie kamenné tabule alebo Mojžiša s kamennými tabulami, tak tam je iba 10 prikázaní, že nezobrazujeme ich popísané z obidvoch strán. Hej. A prečo hovorím o druhej šanci? Že Pán vlastne dáva druhú šancu Izraelu a Izrael sa snaží ako keby držať túto druhú šancu, ale my vieme, že tú zmluvu porušoval, respektíve ju nedokázal dodržať. Vieme, že celý zákon sa nedal dodržať pre slabosť ľudskej prirodzenosti, ako hovorí Pavol. A že zákon slúžil na to, aby nám ukázal, že sme hriešni, ukázal nám, že potrebujeme spasiteľa, ukázal nám, že sme slabí a takto nás priviedol ku Kristovi. Zákon je ten, ktorý nás má privádzať ku Kristovi. Ale Pán Boh, keďže zákon nedokázal byť dodržaný, posiela svojho syna a vlastne dáva nám novú šancu. Dáva nám novú šancu, lebo hovorí o tom, že bude uzatvorená nová zmluva. A tak, ako starý zákon hovorí, že Pán uzavrel zmluvu s Izraelom na základe slov, ktoré im sám povedal a oni súhlasili. A Pán to potom aj pripomína v ďalšom texte, keď hovorí Mojžišovi, napíš tieto slova, lebo na podklade týchto slov som uzavrel zmluvu s tebou a s Izraelom. Tak Boh Otec uzatvára úplne novú zmluvu, tentokrát s celým ľudstvom na základe slova, lebo vieme, že Ježiš je slovo, Ježiš je logos. A na základe neho je uzatvorená nová zmluva. Až to už je zmluva života a nie smrti. Takto vysvetľuje Pavol v 2. liste Korinťanom v 3. kapitole, kde hovorí, litera zabíja, ale duch oživuje. A pokračuje, keď už služba smrti písmenami vyrýta do kameňa, čiže stará zmluva, bola taká slávna, že synovia Izraela nemohli hľadiť Mojžišovi do tváre pre jaz jeho tváre, tak a potom sú nejaké verše a pokračuje. Lebo ak bola služba odsúdenia slávna, služba ospravodlivenia, teda služba apoštolov na základe toho, čo robil Ježiš, služba ospravedlivenia, je oveľa slávnejšia. Mojžišova zmluva slúžila na to, aby oddelila Izrael od iných národov. Lebo to bolo vtedy nesmierne potrebné, lebo Izraelu hrozilo, že pôjde do zasľúbenej zeme a že sa zmieša s inými národmi. A Boh to nechcel. Boh to niekoľkokrát aj zdôraznil, hovoril, neberte si manželky z iných kmeňov a podobne. Bolo to potrebné. Mojžišova zmluva ukazovala, že človek je hriešny, lebo to bolo potrebné. Mojžišova zmluva hovorila, že treba prinášať obety na odpustenie hriechov, lebo to bolo potrebné. No ako hovorí Biblia, prišla plnosť času. A v plnosti času, keď sa naplnil, môžeme povedať, naplnil sa celý čas, tak Boh poslal svojho syna, vtelené slovo a na základe jeho slov, toho, čo učí na základe jeho obety a v jeho krvi je uzatvorená táto nová zmluva. Je ponúknutá táto nová šanca pre každého, pre každé srdce. Duch Svätý, ako uvidíme na 50-tnicu, neprichádza len k niektorým, respektíve prichádza k niektorým, ale Peter sám potom hovorí, že vlastne tento dar Ducha Svätého je pre každého, kto bude činiť pokánie a kto sa dá pokrstiť. Lebo duch je schopný priniesť do každého srdca nový život. Lebo duch je život, ako sme hovorili. A už som spomínal, a len to pripomeniem na záver, že po uzatvorení Mojžišovej zmluvy bolo pre jej nedodržanie zabitých 3000 ľudí. Ale keď zostúpil Duch Svätý, tak za jednu krátku chvíľu bolo zachránených 3000 ľudí pre večný život. A to je tá krása Ducha Svätého. Že nie len, že Boh stále ponúka novú šancu, ale Boh zachraňuje a Boh zachraňuje pre večný život a Boh chce zachrániť oveľa viac, ako si myslíme.
Ďakujem ti, Pane Ježišu, za tvoje učenie, za tvoje vyučovanie, za tvoje zázraky, za všetko, čo si robil, za tvoje umúčenie, za tvoju bolesť, za tvoju smrť, za tvoj kríž. Že v ňom, v tvojej smrti, v tvojej krvi mohla byť uzatvorená nová zmluva. Ďakujem ti, Duchu Svätý, že si túto zmluvu a jej aplikáciu priniesol do nášho vnútra, do našich životov a že my môžeme novým spôsobom nasledovať Pána. Amen.